Je dobre zdôrazniť, že je to taká chvíľa, pretože sa tu schádza vládny splnomocnenec, ktorý má skutočne vo svojich pracovných povinnostiach napísané, že má hľadať konkrétne činy, nie len tie parlamentné slova, ale konkrétne činy, ktoré pomôžu ľuďom. Je tu špičkový odborník na výsadbu rýchlorastúcich drevín. Naozaj autorita, ktorá nemá podľa môjho názoru, pri všetkej skromnosti, to on neprizná, na slovenskú konkurenciu. Pán inžinier Varga sa celý život venuje tomu, takže to, čo teraz povedal, to je len malý zlomok toho, čo on vie a čo potrebujeme tu poznať. No a je tu pán starosta, ktorý neviem koľko rokov už zase veľmi prakticky ovláda finesy komunálnej politiky. A že keď sa títo traja ľudia takto šťastne tu zišli, tak ja verím, že tá najdôležitejšia skupina, to sú domáci z Turne, ktorí tieto slova premenia na činy. Keď sa to dá dohromady, no tak nemôžeme čakať nič iné, iba toľko, že keď sa páni z Radného Vršku pozrú, tak to o 4 roky tak zistia, že sa tu stalo niečo zmysluplné a že palivové drevo nebude treba nosiť z diaľky a rozmýšľať ako naň a že ho budete tu mať pre seba. A to je vlastne tá podstata. Jeden malý dobrý čin je viac ako 1000 krásnych slov. Skúsme ten malý čin teraz spolu vykonať a začať ho.